Čau, som Gojova, vítam vás pri tomto novom videu. Toto video bude také, neviem, jak to nazvať, proste nejaké také opytovacie, alebo také niečo. A chcela by som sa vás opýtať, že aké video, teda ja budem robiť asi challenge za teda každú desiatku odberateľov. Momentálne mám 11, čo vám hrozne ďakujem. Dúfam, že ma pozeráte, máme o jedného psa navyše. Strážime zase. Ja zapínam akurát počítač. A idem teda potom upraviť to video, ktoré ja začnem práve teraz. No a teda, keďže máme 11 odberateľov, tak hrozne, sa chcem opýtať, aký challenge by ste chceli mať. Takže napíšte mi kľudne do komentárov a tak. Idem k otcovi, takže neviem, či tento týždeň, či tento víkend budem točiť. Robili sme si nechty, tie nechty úplne vôbec nedržia, sú toho malé, keby náhodou. No a proste vôbec nedržali. No a keďže idem k otcovi, tak neviem, či budem natáčať, lebo tam ani nevedia, že vôbec natáčam na YouTube. Ok, tak to bolo asi všetko. Keď ma ešte niečo napadne, tak ja sa vám ozvem, tak čau.